Víta vás hlavný obhajca Tarasa Povorozníka pri dnešnom špeciálskom videu z vašej obľúbenej série. Daj tam tie výbuchy, daj tam tie výbuchy, daj tam tie poriadne výbuchy, poď na to Jo, vítam vás, váš obľúbený mikrovlnkový chlapec pri dnešnom špeciálskom videjku, keďže, jak sa hovorí, z každej drámy treba vymilkovať čo najviac toho, čo najviac vyžmíka tej štavy toho džúsu. A presne toto pochopil aj jeden z mojich divákov, ktorý na akcii v Košiciach došiel za mnou, že Fifčo, keď už máš s tým Tarim, teraz také tie, vieš, skibidy kauzy, tak tu máš, kúpil som ti všetky Tari drinky. Ochutnaj vo videu. Takže, chlapče, ty si normálne god, nielen, že si mi dal napad na videjko, ale ty si mi to ešte aj celé sponzoroval, zaplatil. Pijem si kave a doje ty peček. Starý drinkom, čo ti šive? Starý drink bude ochutnávka, nebude, ako to je? Starý drink ochutnávka, bude, nebude, ako to? Bude starý drink ochutnávka. Tak on není normálny. Všetky tady, si kúpil? Pre boha. To sú všetky? Má iba 4 príchute, hej? Nevadí, 4 je dosť. Tak dneska si ochutáme prvýkrát moja prvá úprimná recenzia. Ako obhajca Tariho samozrejme budem kúsť na jeho strane. Príchuť pomeranč, normálna príchuť. Príchuť malina, normálna príchuť. Príchuť kola, úplne pohode príchuť. A príchuť epický beko. Zvedavý som, čo so mnou spraví príchuť epický beko. A samozrejme na záver videjka využijeme všetky jeho kódy a zúčastníme sa jeho gamblingového pořadu na jeho stránke a snáď vyhráme PS5. Začal by som malinou. Počúvaj to. Užij si chuť. Takto keby sa postavím, tak už ma skladajú naspak v špitáli. Nalejeme? Je to také fajné, áno, malinová farba. Spôsobená koncentrátom z černej mrkve a anthocyany. Malinová šťava, aroma, to je to farbivo, hej? Snad to je zdraviu prospešné, Tari. Cheers! No, vieš, aká je taká tá lacná malinovka, alebo taký ten sirup, čo si doma zarábaš s vodou. Tak to je presne ono. Tak je to presne to, čo máš v školskej jedálni, len to je zredené tak 10-krát akože slabšie, tam 10-krát viac vody. Presne ak toto chutí, ak taký ten gummy juice sme tomu hovorili v školskej jedálni. Keď ho náhodou zredili s menším množstvom vody, tak to je presne toto. To je také simple, umelé, také... Toto by som si už nekúpil. Poďme ale ďalej, zaujíma ma strašne moc, ma zaujíma kolová príchuť. Či je lepšie ako Pepsi, lepšie ako kola, lepšie ako kofola. To sa dozvieme už o pár okamžikov. Tari drink, kola. Akože, hej, ako obhajca Tariho, tá malina nie je zlá, akurát mi pripomína strašne takú tú úplne umelú, malinovú, lacnú vodu z kop jednoty. Kolová príchuť, farba koli. Pozor, deti, je tam aj kofeín. Cheers. Ha, prečo už druhý drink chutí jak ten najlacnejšie vody, úplne jak, presne jak takú tú 20 centovú kolu, čo si kúpiš, úplne taká tá sladko divná, akože je to dobré, je to dobré, je to furt sladký nápoj proste, ale strašne také lacné drinky, mi to veľmi, keby to naleješ, a neviem, že to je tady drink, tak poviem, že to je nejaká 20 centová, ty vole, šofokola z Alberta. Že je to akože dobré, ale chutí to tak lízatko. Presne jak kolové lízatko. Taká tá umelá kolová chutáme proste. Kolové lízatko proste. Každý vie, jak chutí kolové lízatko. Akože mne to chutí všetko, ale snažím sa urobiť taký ten objektívny dojem z tohto celého drinku. Poďme na tretiu príchuť, kde sa tvári Tari prísne, jak sa tvári prísne, keď je na party prísnej. Pomarančová. Toto už teraz viem, že to bude chutiť, jak, ja neviem, jak máš ten veľký pomarančový džús, ktorá jediná jeho funkcia je na zapíjanie vodky, keď máš 15 rokov a je to proste sítené. To bude 100% tak chutiť. Poviem vyskúšať. Áno, je tam, farbička je tam. Bez umelých sladidel a barvy, to ale cením. 8 gramov cukru na 100, to sa dá. Kalórie 32 na 100, poďme na to. Ale toto je náhodou, tento je celkom dobrý. Toto je zatiaľ my favorite. Tu normálne by som až povedal, že cítim pomaranč. Tu by som normálne až povedal, že tu isto kvapol aj reálny pomaranč. Bol som oklamaný, nie je tam ani percento pomaranču. Ale dobre to chuci, toto je dobre. Toto je zatiaľ jediný, čo nepôsobí tak umelo. Necítim takúto umelinu a toto by som normálne aj odhadol, že je Fanta. Normálne dobre to chuci. Toto je zatiaľ akože... Tier A. Tento mi dosť chuci, to normálne dopijem. Tari, tento sa podaril. A na záver tu máme epický beko, čo netuším, čo o to mám čakať, ale je to najkrajšia farba, moja obľúbená zelená. Otvárame a toto som fakt zvedavý. To vonia energiťak. Toto vonia energiťak. On predáva energiťaky?
Nápoj s guaranou, schizandrou, damiana a yerba mate. To znie jak nejaká urážka. Je tam výtežek z zeleného čaje, guarana, schizandra čínska. A nie tam kofeín a je nič, čo je bezkofeínový nápoj, hej? Lebo voňa to úplne, to voňa energeťak. Farbu to má... To je fakt moč? Ja neviem ani opísať túto farbu. Jak nejaké... Jak močky proste, jak ranný moč. Toto chutí jak energeťak, ty vole, fakt. Dobre to je. Toto... Neviem opísať tú chuť, chutí to jak energeťak proste. Ale nie je to kofeínové, braj. Toto chutí jak... Jak taký lacnejší energeťak. Úplne. 100% aj vôňa, aj chuť. Jak trošku zriedený, vidíš to na tej farbe, energetiak s takou jablkovou dochuťou. A dosť dobre, ako epický beko. Niečo nové, gratulujem, cením. Zaujímavé. Limonáda s príchuťou bylin. Akože je tam guarana, to je tiež taká podporná látka, aj zelený čaj, takže ako tam je tam kofeín, ale nie sú tam veci ako v energetiaku, že taurín a takéto srandy. To ťa asi nakopne trošku. Výborné, dobré. A poďme súťažiť, jak to funguje. Otevri, otrnivíčko, načti QR kód, zadej kód. Pod viečkom sa nachádza kód, takže otvorím si jeho stránku, načítam to a mala by tam byť hneď informácia o tom, či som zvíťazil. Tarydrink.cz. Akože ak to mám zoradiť, keby sa mi to načítava, tak asi sú tieto dva úplne na rovnaké priečke. Úplne rovnako si ich užívam, dokonca by som možno povedal, že tento tým, že je výnimočný, by som ho dal na tento. Kola jednoznačne tretia a malina je najväčší grc pre mňa. Došla Kiki domov a hovorí, že toto je najlepší a toto, že je najhorší. Dobre jej pepína na hlavu. Možno tento by som dala ešte, že je najlepší. Neviem sa rozhodnúť. Kolu, to je také obyčajné proste, to som nechcela dávať nejako vysoko. Ale tá marina je za mňa fajn, ale toto je taký, že energetiakový. No prvýkrát, keď som ja pila energetiak, tak mi nechutil, som hovorila, že hnusné. Ale už som si na to zvykla, už mi to chutí, takže som to tak brala do úvahy, že nebudem to dávať ako prvé, pretože OG Kristina mi povedala, že to je hnusné. Tak som to dala takto, že takto mi to chutí. No poďme, zvíťazí. My som skápal, keby niečo vyhrám. No, prvý, chvíľka na päťa, 3, 2, 1. To takto, aha. To takto ukazuje pekne. No. Ježiš, najväčší grc. Zoberte si kód, keď chcete, ja nechcem nakupovať, môžete využiť, poďme ďalej. To je aké dobré, ešte keby tam bolo taká točka, také koleso, keby tam bolo, by to bolo že úplne, že cool. Sibižar by strátom vyřádil, keby tam bola normálne, že točka. Alebo také tie, vieš, jak maty majú, také tie ovocíčka, keby tam boli. To by odpadol. Druhý kód, prosím, poď. Teraz to vyjde. Tari, však som ťa obhajoval, som ťa, vo videa. Ten iPhone, jak tam zastavil, pre Boha. No. Ty hovno, ešte horšia zlava, zoberte si, keď tak prvý, kto má, využije. Jaj. Pome, epický beko, teba som vychválil, tak vráť mi takú výhru, ja budem piť počas toho, jak sa točí. Plišak tady dvakrát blikol, Dlho nebola zlava? Ne! Hovno, samé zlavy, tyž mi na vec. Nevadí, ide príchuť, čo som najviac zjedil, malina. To je tá výherná. Pome, držte si ľavé vajco, to je to, čo nám priniesie šťastie, ja si už držím, let's go! Ovieržuj a poď, aspoň náramok, ty ma posratý náramok, vieš mi na náramok, ty robí reklamu na videjku, tak náramok aspoň, kľúčenku. Tari! Veľký palec dole, ja si dám ešte z tej maliny hnusnej. Ako nie je to zle, ale strašne lacno to pôsobí. Koľko to stojí? 35 korún. Ti vole, no. To je nejak euro 50, to neviem, no. No akože tak, no ale on tu má nové príchute. Iced tea citrón, iced tea broskev. Mám chuť nakúpiť celý kartón iced tea citrón a iced tea broskev, že či bude aspoň jedna výhra. Dajte like, ak chcete takýto videjko. 3000 lajkov a ja to spravím. 3000 lajkov a ešte 200 odberov a ja to spravím. Majte pekný deň, ľúčo s vami, obhajca Tariho, vidíme sa na budúce, majte sa pekne a čus. Tohle je docela jako nebezpečný, to určite neskoušejte doma. Tari, ja raz vyhrám to PS-ko. Tari! Ja raz vyhrám aj tvoje gače. Evidevač.